OK, takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa. Toto video bude z hry Rivals a máme tu samozrejme dve špeciálne veci. Jedna z nich, že môžem používať iba handgunu, čo je brutálne ťažké, ale nejak to zvládnem. A druhá vec je tá, že mám vlastne, toto by malo byť úplne prvé video s mojím novým intro. Takže dúfam, že sa vám moje nové intro páči a ja to nebudem obkecávať a už idem rovno na to. Môžem používať iba handgunu, čo mi príde pomaly nemožné. Lebo proste jak? Jak mám používať len handgunu? Brutálne ťažké. To znamená, že určite nie arena. By som potreboval nejaký crossroads. A bude teda pekne otravné, že nemôžem používať nič iné. Vlastne ani najv nemôžem používať, lebo nemôžem sa zrýchliť. Proste ja sa tých zbraní nesmiem ani chytiť. Ja môžem iba toto a s týmto strieľať, to je celé. To ja nemám šancu, keď na mňa niekto vyťahne snajpu. Tak mám dať so snajpou. Skúsim. Kámo, typek má motorovku. Ďakujem pekne. Mám základnú. No toto je podľa mňa najviac basic zbraň. No jasné. Ani ho nemôžem sa proti nemu brániť. Lebo on má motorovku. No tak toto asi nemám šancu. Nemôžem používať snajpu ani nič. Je to otravné, ale dám si klasicky 3 hry proste. Budem musieť používať len handgun. A pokiaľ sa mi to nepodarí, tak ešte tak si vymyslím ešte nejaký trest. Ale ešte nebudem predbiehať, lebo ešte sa to ani nestalo, takže v pohode som zatiaľ. Musím nejak zdrhnúť. Tak, jedenkrát som mu aspoň trafil. Už som mu dal za 15, čo je dobré. A výhoda na motorovke je to, že proste je taká, že ho strašne zrýchluje. Jaj, tak ten má určite podľa mňa autoshot. Bo neverím, že by to dal takto. Budíš. Má strašnú výhodu, že môže používať iba snajperku, ale nevadí. Berem handgunu furt, vlastne ani nič iné zobrať nemôžem, keď sme u toho. Môžem zobrať len handgunu. Kam ja si budem musieť asi zapnúť autoshot, lebo mne ani neviem prečo, ale nechce nejak strieľať moc. Ešte musím dať aspoň jednu hru, hej. Aspoň jedenkrát musím v tejto hre vyhrať, lebo to bude veľmi znamená nič. Keď nevyhrám ani raz. A na druhú stranu hrám z handgunu. Čo mám s ňou robiť? Nespravím nič. Pomoc! On mňa zase zastrelí svojim trápnym autoshotom. Kamu? To ja vzdávam, lebo ja sa vzdávam normálne. Čo to je? Tak, dostal bomby. Ne! Krucinál. Saša. Kde? Však to musím zvládnuť. Kámo, koľko môže mať ešte tak života? Čo? Koľko má tých životov? A teraz sa mi zdá, že má RPGčko. Trošku sa zhoršil od minula. Ale kámo, mám málo životov a nechcem takto. Ja mám furt sniper. A ja sa nechcem. To jak? A jakže má len 110? Tak typek má medkit. Tak ja nemám takto podľa mňa. Viete čo? Ja to dám bez autoshotu. Kašľam na to. Nebudem používať autoshot, je mi to jedno. Kde je? Kámo, toto tu 3 hry normálne prehrám na plnej čiare proti typku. Keď ma potrebujem, tak podľa mňa level 1, aby som to vôbec zvládol. A typka proste, ktorý nemá žiadne zbranie. Najproti typkovi, kto má vôbec snajpu. Ne. Kámo, 15 života. Kámo, jedna heda, jedna do hlavy a koniec. Ani nemôžem použiť, lebo môžem používať iba handgun. Ani hore nemôžem ísť nič. Kámo, tu mám podľa mňa jedinú šancu a to kempiť akože. Lebo vážne netuším, jak toto zvládnem. Tak som to zvládol. No tak jeden hit. Čo mi je pekne na nič, jeden hit. Kámo, ja nemám šancu podľa mňa. Regulérne nemám šancu. Tak. OK, teraz som mu dal bomby, ale že som dol dobre. Kamo, netuším, kde sa mi tu zase schoval. Jau.
Kamo, ja to už dávam, máš? Ja si to môžem normálne na to vykašľať. Daj mi pokoj, otrava. No, vypadni. Nie, nie. Kamo, daj pokoj. Bože. Zas som doma. Toto nemá zmysel normálne. Jak to má zvládnuť? To je proste nemožné podľa mňa. Nenapadá mňa vážne, že čo, akože nemám žiadnu stratégiu, ani nemám proste akú stratégiu vymyslieť. Lebo to proste nejde. Je to divné, nevadí. Ok, už ma to niekam dáva. Musím získať nejakú proste dobrú mapu, jak je Crossroads. A nejak to poriadne dať. A dám si takúto. Keď dvakrát po sebe vyhrám, tak si môžem zapnúť autoshot. To bude fér, celkom. No nebude to fér, lebo budem mať autoshot. Myslím si, že aj polka typko má autoshot. No, vlastne snipu si akože môžem zobrať, ale hlavne handgunu. Nepoužijem ani knife, ani snipu, ani nič. Len handgun. Ach ja, cik. Ty vogo. Ty si tu. Si tu dá, kde zmizol normálne. Tak. Oj, knife. Nevadí. Tak tu sa obávam, že vlastne nemôžem si dobrať knife, aby som vyšprintoval. Nemôžem doslova nič. Môžem si dobrať túto malinkú pištovku a nejak si ňou hrať. Ale prečo som si to vôbec, prečo si to robím? Kamo, pomôcť. No, kamo, daj pokoj. No, help me. Nerob. Otrava. Typek mňa určite úplne amatérsky zničil. Burst rifle. Kamo, tí sa môžu používať hlavnú zbraň, ja to nemôžem urobiť nič. A musím to nejak zvládnuť. Dve hry. Keď je to jedno, jak vyhrám, ale musím vyhrať. Come on. Ne. Come on. Kamo, pomoc. Ne. 22 života. Takto to nemám šancu vážne vyhrať. Nemám šancu. Toto keď zvládnem, tak keď raz niekoho z touto handgunu sundá, tak musíte dať like. Lebo vážne vyskúšajte si to. Je to skoro nemožné. A typek má 18 života. Zase musím použiť túto handgunu. No, som normálne out. Ale naposledy sa mi celkom podarilo dobre, lebo som mu dal. Teraz som mu dal za 10. Za 10. Má tak možno 130, hej. Čo je celkom v pohode. Hej, ale nebudem klamať celkom nič moc na to, koľko on mne dal za takú chvíľku. Ne. Kamo, prečo? Už daj pokoj, kamo. Ne. Yes! Musíte dať like aj odber. Sundal som ho. Takže po mne dajte like aj odber, lebo vážne toto hard. To brutálne hard. Vážne, vyskúšajte si to. Neurobí vám to nič, pokiaľ teda hráte túto hru, lebo zasťahovať to kvôli tomuto nie je asi ideálne. A už len pri najlepšom ešte raz vyhrám, akože. Ale to sa myslím si, že nestane. Lebo proste je to hard. Ale už budem normálne komentovať a nebudem furt hovoriť, že je to hard. Keď je to hard, ale to je jedno. No, musím ho nejak zvládnuť, poraziť. Ale vyzerá, že on má celkom dosť dobrú stratégiu. On vyskočí a postrieľa po mne. Možno ma zase dal. Ale aspoň jeden kill som dal, ale toto bude veľmi náročné. 1v1 dávam už zase. A dúfam, že už mi to teraz vyjde, samozrejme. Lebo zatiaľ toto video je proste rýchlovka, kde mňa drtia úplne. Ale posnažím sa túto hru vážne čo najviac akože vybojovať.
Áno. Je to fakt ťažké. No, nevadí. OK, zatiaľ si budem musieť počkať, kým mňa to hodí do nejakej hry. Medzi tým. OK, dobré, už mňa to niekam hodilo. Fúha. Som zvedavý, koho budem mať ako nepriateľa. A mám 49 minút. Ne, hlavne len to ne, backrooms ne. Dobre, fú. 3 hry, 3 crossroady. Pohode, dám si asal. Pre zmenu. Absolútne to nič neovlivní, ale to je jedno. Furt som natrafil zatiaľ na väčšie levely, než som ja. Ale to s tým nič nemá. Tam ide o to, že je nevýhoda. Ja používam najviac basic zbraň. Ok, tam je, kamo. Si vole, ale to cením, že išiel na mňa granátom, aspoň myslím. Teraz neviem, či išiel po mne granátom, alebo RPGčkom. Assaultku používam. A s autoshotom by to bolo tak 3-krát ľahšie, ale to by nebola tá challenge, samozrejme. OK, už je tam. Dobre, teraz dostal brutálne bomby. Teraz som normálne zničil. Jak blázna. Typek teraz nemal šancu. OK, tam je typek. Typek dostáva bomby. Môžem klamať. Musím používať toto mierenie. Toto je dobré, že super. A mne sa zdá, že on má asi snajpu, podľa mňa. A ne, to je blbosť. Ja vybojoval tú snajpu bez približovania. Dá sa to, ale pochybujem. Tam čo má za zbraň? Tam on bude mať zase nejaký crossbow luk alebo čo, no jasné, crossbow. Ajajaj, teraz som skoro dal. Ja, ale má crossbow, to je trošku... To je ešte taká ľahšia zbraň, to znamená, že vážne sa musím snažiť. To je moja, podľa mňa, najväčšia šanca teraz. Tak toto zvládnuť. Nie, prečo zas tu je? Prečo tu musí byť? Musím ho poriadne zničiť. OK, dostal vážne, že už mám málo hlavnečok. OK, yes! Dal som ho! Vamos! To už je druhýkrát za toto video. Takže možno to nejako zvládnem. Ako dúfam. Veľmi dúfam, ale to môžem dúfať koľko chcem asi. Si myslím. Ale keď sa mi to splní, no. To je ďalšia vec. Ale ne. Daj pokoj. Kam som tu padol? Toto som. Okay, ale ja mi to už teraz jedno. Ja zdrhnem mu hore. Úplne najvyššie. Môžem sa mu schovať možno. Tak sa mu nemôžem schovať. Tak to sa mu neschovám. To sa mu definitívne neschovám. Tak. A už som zničený. Yes, dostal bombu. Keby tu bol fall damage, tak to už som normálne 50 krát mŕtvy. No ale... OK. Musím nejak sa k nemu dostať do nejakého bodu, aby on mňa mal náročné trafiť a ja jeho jednoduché. OK, rovno si tu vyskočím. Kamo, ale furt sa neviem do neho trafiť, kamo, mám 2 hápka. Jeden zlý pohyb. Som skončil. OK, takže som už zase zomrel. Áno, toto je video proste o zomieraní. Toto video môžem reálne pomenovať Rivals, ale každú jednu hru prehrám. Áno, ja robím si srandu. Musím to nejak zvládnuť. Kde je? Absolútne ho tam teraz nevidím, jak si to tam dal. Tak on sa tam takto schoval, to mňa mohlo napadnúť, že spraví. Že teraz už je to úplne jedno. Nevadí. Poslednú hru a dúfam, že ju nejako zvládnem, lebo regulérne je to hard. A on tu zase vyjde a zase mi dá vole zozadu dačo. Jak sa mám tomuto brániť? Ja nechcem, daj mi pokoj. Stop. Čo sa tam nedá vyskočiť? A ja že hej. Tak teraz som musel dať podľa mňa dobrú bombu. Ale jedna si myslím. Yes. Teraz som ho zase hitol.
OK, budeme musieť... Musím sa ho nejak zbaviť, aby mi dal pokoj. Lebo vážne v takéto situácii... Dobre. Tak, toto je normálny konec. OK. Tak toto je pre toto video všetko a ja sa s vami vidím pri ďalšom videu. Čau.